Minister Szijjártó na spoločnej tlačovej konferencii so svojím angolským náprotivkom Tete Antóniom povedal, že prípravy na svetovú vojnu sú zjavné v politických trendoch Európy a dodal, že kontinent, ktorý sa predtým považoval za ostrov mieru, je teraz ovládaný hystériou vojny. Minister Szijjártó povedal, že eskalácia vojny na Ukrajine predstavuje globálne riziko a dodal, že teraz potrebujeme hlas mierového tábora viac ako kedykoľvek predtým. Takže oceňujeme hlasy zdravého rozumu z Afriky a veľmi oceňujeme africké štáty, ktoré jasne, otvorene a čestne podporujú vec mieru, povedal. Minister si všimol, akým výzvam musela Afrika v posledných 10 ročiach čeliť a povedal, oplatí sa počúvať, keď Afrika hovorí, že každý ozbrojený konflikt sa vyrieši pri rokovacom stole. Čím neskôr začneme rozhovory, tým viac ľudí zomrie a tým väčšia deštrukcia, povedal. Vojnu možno vyriešiť len mierovými rozhovormi a prímerím, dodal, pričom poukázal na škody, ktoré vojna spôsobila celému svetu, pokiaľ ide o vyššie ceny energií, vojnovú infláciu a potravinovú bezpečnosť. Európa a Afrika majú spoločný záujem na čo najskoršom ukončení vojny na Ukrajine, tvrdil. Maďarsko a Angola sa stretávajú v otázke migrácie, povedal Szijjártó. Dodal, že sa očakáva, že populácia Afriky vzrastie v nasledujúcich 20 rokoch o 750 miliónov, čo bude vyžadovať mnoho pracovných miest, vzdelávania, zdravotníckych služieb a pitnej vody. Ak sa neposkytnú tieto podmienky, uvidíme jednu z najstrašnejších humanitárnych katastrof všetkých čias alebo budeme čeliť najväčšiemu migračnému tlaku, aký kedy bol na európskom kontinente, dodal. Európska únia by mala prísť s komplexnou rozvojovou stratégiou pre Afriku, aby zabránila takýmto migračným tlakom, povedal a dodal, že nadchádzajúce maďarské predsedníctvo bude túto vec podporovať. Ako jeden z prvých krokov v tomto procese usporiadajú Európska únia a Juhoafrické rozvojové spoločenstvo 18. júna stretnutie svojich ministrov v Angole, povedal Szijjártó s tým, že konferencii bude predsedať on a jeho angolský náprotivok. Szijjártó a angolský minister na svojich rokovaniach podpísali dohodu o pokračovaní dohody o vyššom vzdelávaní, podľa ktorej Maďarsko ponúka 50 štipendií angolskej mládeži ročne na štúdium na maďarských univerzitách. V odpovedi na otázku Szijjártó povedal, že maďarská vláda odmietla podporiť represívne clá Európskej únie na niekoľko ruských a bieloruských poľnohospodárskych produktov na ochranu záujmov maďarských podnikov. Povedal, že ak Európska únia uvalí na Rusko prohibičné clá, Rusko bude reagovať a opatrenia prijaté v reakcii na to by mohli spôsobiť ťažkosti maďarským spoločnostiam v Rusku, dokonca znemožniť ich situáciu. Prečo by bolo v našom záujme podporovať opatrenia, ktoré by mohli sťažiť situáciu maďarským spoločnostiam?